Tak, drahí naši priatelia, srdečne vás vítam na tomto našom takmer nočnom streame. Dnes začína veľmi zaujímavá pobožnosť, ktorá je perfektnou prípravou na sviatky Božieho narodenia. Je to 9 dní, kedy sa chodí s takýmto nádherným obrazom a hľadá sa prístrešie pre svätú rodinu. Za normálnych podmienok sa nájde 9 rodín, ktoré sa chodia vždy k inej rodinke modliť a modlia sa túto pobožnosť. My vám teraz ponúkame takú ochutnávku z tejto pobožnosti. Vždycky obraz a tá rodinka prichádza k inému domu, kde prosí o prístrešie pre svätú rodinu. My dvaja chudobní, čože vám dám, len odsľacha, prosíme si ponížene, z ďalekej prišli zeme. Ja neznám vás, prosíme, púste nás, to nemôž byť. Veď i sieb je nás by. Podarovná je vaša reč, nie to miesta, chodte preč. To je zas tam? Muž s mladou manželkou. Tam. O majte súci s ňou. Matka nosí nový. Potom nech žehná pán váš dom. Veď Boh dal všetko vám. Prichádza k vám nebožný host, preho bude miesta dosť. Nech sa páči, vitajte. Svätá rodina, ja ťa predsa príjmem. Pana Mária i svätý Jozef, vstúpte k nám s Božím požehnaním. Počúvajte, jak Mária volána. Vstúpte k nej s radosťou, spievajme. Prijmite Ježišovu matku v tomto obraze a uctite si ju v jej čistom a nepoškvrnenom počatí. Vítaj nám, Pana prečistá, buď nám vždy ochrana istá. Tak teraz sa zvykne pomodliť modliba svätého ruženca, ju zvolíme neskôr, a takisto aj litánie k Pane Márii. A na záver je veľmi pekná modlitba, ktorú ešte sa teraz spoločne pomodlíme. Matka Božia, Mária, povzbudený Tvojou láskavosťou konáme túto pobožnosť s túžbou vyprosiť si Tvoju lásku a ochranu. Pripomíname si Tvoje útrapy, keď svätý Jozef v Betleheme nenašiel pre Teba prístrešie. Kam ťa až vyhnala ľudská nežičlivosť, keď si bola živým chrámom vteleného Božieho Syna? Keby sme vtedy mali to šťastie ubytovať ťa v našom príbytku. Keďže Ti už osobne nemôžeme dať prístrešie, príď aspoň duchovne s týmto obrazom, s požehnaním z Tvojho Syna do nášho príbytku. Po tieto dni, keď máme u seba Tvoj obraz, budeme sa usilovať slúžiť Ti a častejšie sa v duchu kláňať Ježišovi. Kiež by sme Ti mohli slúžiť s takou láskou a úctou, s akou Ti slúži svätý Jozef. Odteraz chceme prejavovať svoju lásku k Tvojmu Synovi vo všetkých ľuďoch,
osobitne v ľuďoch trpiacich núdzu. Chceme plniť Božiu vôľu tým, že budeme trpezlivo znášať všetky utrpenia s odovzdanosťou do Božej vôle a z lásky odpúšťať všetkým. Matka náša, pre najsvätejšie srdce Ježišovo, ktoré spočinulo pod tvojim srdcom, neodporí nám to, o čo ťa teraz prosíme s dôverou. Vypros nám čisté ponížené teba milujúce srdce, aby sme lepšie poznali seba, milovali blížneho, nenavideli hriech a s odvahou premáhali svoje zlé naklonosti. Vypros nám milosť vytrvať dobrom až do konca. Keď nám príde hodina smrti, neopusť nás vtedy, ale si aspoň na to spomeň, ako sme sa tu zhromaštení, utiekali k tebe. Milostivo ponáhľaj sa nám na pomoc a prived nás do večných príbytkov, aby sme s tebou a so všetkými anielmi a svätými mohli chváliť a zveľbovať požehnaný plod tvojho života po všetky veky vekov. Amen. Tak priatelia, na záver príjmite požehnanie a verím, že už keď bude možné, že táto pobožnosť bude o to viac rozšírená v našej krajine, v našich príbytkoch. S duchom tvojim. Nech vás na príhovor Márie žehná všemohúci Boh. Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Mariánsky ctiteľu, pozdrav Páňu Máriu, vidíš jej obraz.